Vítam vás kanál Micelinárium, moje meno je Juraj. Venujeme sa pestovaniu húb a v dnešnej časti si ukážeme, ako si rozmnožíme tekuté mycelium, tekuté podhubie. Toto je hotové, prerastené tekuté mycelium. A toto je mycelium, ktoré si kúpime z obchodu. Ja to z pravidla kupujem na eBay. Stojí to zhruba 10 eur. Môžete si brať, aké druhy chcete pestovať. Nájdete tam toho skutočne veľa. 10 eur alebo 10 dolárov stojí jedna striekačka. Treba pripočítať poštovné. A s nej si vieme vyrobiť, koľko podhubia chceme. Jeden pohár, kľudne aj 10. To už nie je problém. Čiže toto kúpime iba raz a už nám to vydrží v podstate neobmedzene dlho. Budeme sa stále rozmnožovať dookola, dookola. Toto podhubie sa používa potom na očkovanie pšenice, z ktorej si vyrobíme takúto sadbu. Čiže túto si nemusíme kupovať, ľahko si ju vyrobíme za pár centov. A v dnešnej epizóde si ukážeme, ako si vyrobíme toto podhubie, ako si ho rozmnožujeme a čo k tomu budeme potrebovať. Tu ešte vidíme magnetický mixér. Je to dobrá pomôcka. Jednu epizódu budeme venovať tomuto mixéru a ukážeme si, ako si ho vyrobíme zhruba za 10 eur. Keďže si kúpite nový, tak ten stojí vyše 100 eur. Nie je to nutné, ale ak ho máte, je to dobrý pomocník, pretože mycelium v tomto stave rastie v podstate v jednom veľkom zhluku a my to potrebujeme rozbiť, aby sme to potom vedeli používať ďalej. A práve tento mixer je vhodný na to, aby sa nám to rozbilo pekne. Nie je to nutné, ale je to dobrá vec. Ak sa vám bude chcieť, môžete si to potom vyrobiť. Ukážem si to v jednom videu. Takže dnes budeme potrebovať poháre s takýmto výčkom, tie sme si ukázali minule. Budeme potrebovať med. Máme tu dezinfekciu. Polyesterové vlákno. Papierovú pásku, kuchynskú váhu, nejaký šroubovák a myslím, že to je všetko. Môžeme sa do toho pustiť. Prvé, čo si musíme urobiť, je filter. Takže zoberieme si umelé vlákno. Môže byť väčší kus. A natlačíme ho do tejto diery. Chvíľu to trvá, ale nie je to nič zložité. Rýchlo sa to naučíte a potom vám to už pôjde ľahko. Myslím, že to máme hotové. Prebytočné vlákno odstránime. Asi takto. A filter ešte prelepíme papierovou páskou. A viečko máme hotové. Pohár máme nachystaný. Zapneme váhu. Do pohára dáme čistú vodu. Ja dávam 500 gramov.
505, nevadí, môže byť. A 15 gramov medu, tým dostaneme 3% roztok. Dobre. Tak. 3 až 3,5% je ideálna koncentrácia medu. Viacej medu nedávame, pretože to už by bolo pre podhubie toxické. Skúšal som rôzne pomery od 2% až do 4%. Medzi 3 a 3,5% je ten ideálny pomer. Takže 3,5% roztok medu. Ja ešte zvyknem robiť jednu vec. A to, že dám na pohár takúto obyčajnú kuchynskú fóliu. Je to obyčajná polyetylenová fólia, obyčajná kuchynská fólia, kúpite ju hocikde. V tlakovom hrnci sa čiastočne rozpustí a vytvorí nám akýsi obal ešte na vrchu, nepriedyšný, čiže budeme mať 100% istotu, že do toho pohára sa nám nič, čo tam nechceme, nedostane. Nie je to nutné, ale ja to zvyknem robiť a vyhovuje mi to. Pohár máme pripravený. Dáme ho do tlakového hrnca. Dáme tam dostatočné množstvo vody. Ja vždy používam takúto balenenú utierku. Zabalím to. Hrne zatvoríme. Zapneme. Počkáme, kým dosiahneme potrebnú teplotu a tlak. Keď nám začne unikať para, to znamená, že bola dosiahnutá aj teplota, aj tlak. A sterilizujeme 5 až 10 minút. Nie je dlhšie, pretože kebyže to necháme dlhšie, už nám dochádza ku karamelizácii cukrov v tom mede a to už by bolo pre podhubie toxické. Takže 5 až 10 minút, ja odporúčam radšej menej. Ja sterilizujem 5 minút. A po 5 minútach hrnec vypnem a dám ho do studenej vody, aby sa rýchlejšie schladil, aby som ho mohol otvoriť a pohár stade vybrať, pretože tento hrniec si udržuje teplotu a tlak ešte dosť dlho, čiže aj kebyže to po 5 minútach vypneme, ten proces ešte stále prebieha a bude prebiehať najbližšiu pol hodinu. Päť minút uplynulo, ale hrnec je stále natlakovaný, stále je tam vysoká teplota, takže ja urobím to, že ten hrnec chladím. Tak, teraz vidím, že hrnec už nie je natlakovaný, môžem ho otvoriť. Pohár môžem bez problémov vybrať, aby nám chladol. A necháme ho chladnúť až na izbovú teplotu, čiže kľudne cez noc. Ako vidíme, ten proces ešte stále chvíľu prebieha, čiže kvôli tomu to práve vyťahujem z tlakového hrnca čím skôr, aby sa nám ten med vnútri neskaramelizoval, pretože vtedy je to pre podhubie jedovaté, toxické a nič by nám tam nerástlo. Takto vyzerá pohár, ktorý už bol vysterilizovaný a je vychladnutý. Vidíte, že táto fólia sa nám tu pekne zmrštila a vytvorila nám na vrchu akýsi obal.
Čiže máme ďalšiu poistku, že sa nám dovnútra nedostane nič, čo tam mať nechceme. Teraz zoberieme striekačku. Toto je to, čo sme si kúpili. A toto podhubie si chceme rozmnožiť. Najprv si vydezinfikujeme injekčný port. Postriekame, necháme tak, neutierame. Teraz zoberieme ihlu. Čo najrýchlejšie nasadíme. Otvoríme a cez injekčný port pekne dovnútra strekneme. Hotovo. Vyzerá to asi takto. Prerastené podhubie. Už vyzerá nejak takto. Ako vidíme tu vedľa. Čiže za nejaký mesiac bude toto podhubie vyzerať podobne. Takéto mycelium nám vydrží kľudne rok, keď ho máme v chladničke. Keď je už takto prerastené, môžeme ho dať do chladničky a môžeme ho tam skladovať asi rok. Teraz ho necháme prerastať pri izbovej teplote. Po mesiaci, už keď bude úplne plný pohár, dáme ho do chladničky a bez problémov môžeme skladovať rok. Po roku môžeme toto podhubie opäť rozmnožiť. Zoberieme sterilnú striekačku, odoberieme si jednu striekačku a do nového pohára opäť zaočkujeme a máme ďalší pohár, ktorý nám zase vyrastie. A takýmto spôsobom môžeme toto podhubie rozmnožovať v podstate do nekonečna. Čiže takúto striekačku s podhubím si kúpime iba raz a vydrží nám neobmedzene dlho. Ja ešte zvyknem robiť to, že keď si kúpim podhubie, tak z jednej striekačky urobím dva poháre. Ak by sa náhodou s jedným niečo stalo, tak vždy mám v zálohe druhý. Týmto by som dnešnú epizódu ukončil a v ďalšej časti si ukážeme, ako si z tekutého mycélia spravíme takúto sadbu, ktorá sa robí na pšenici a budeme ju robiť v sáčkoch, ktoré sme si ukázali v minulej časti. To je, myslím, že na túto epizódu všetko. Dúfam, že sa vám páčila a nezabudnite sa prihlásiť na odber, dať like a uvidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.